Ahojte, vítam vás pri ďalšom vlogu. Tentokrát už som dlho takto akože takéto random vlogy netočil. Idem momentálne vyskúšať elektrokolobežky, ktoré sa nachádzajú v Nitre. Je momentálne 21:59 a za nejakých 35 minút mi ide vlak naspäť domov. A ja som si povedal, že najlepšia príležitosť by bola využiť tie elektrokolobežky. Tak sa idem na to pozrieť, uvidím, že čo vlastne tam spraviť. No a je tak neskoro večer, kokos, že som tu asi jediný na autobusovej zastávke a nikto tu nie je. Blížime sa pri tie kolobežky, tu sú, tu. Tu je to, tuším, že push to break, ale podľa mňa by som mal asi stiahnuť na to nejakú aplikáciu. Akurát ma vysmial jeden taxikár, že tu pobehujem s kamerou. Začal sa smiať úplne v aute. Čo už. No, čo sa týka tej kolobežky, nepodarilo sa mi to spojazniť, pretože to funguje tak, že musí mať na to aplikáciu a musí mať na to internet hlavne, pretože tam je GPS a podľa toho sa to dokáže akože lokalizovať, keď je zapatý internet a je zapatá aj tá GPS-ka. Takže bohužiaľ, a to som prešiel, kamaráti, asi tak 700 metrov, len kvôli tomu, aby som si mohol stiahnuť aplikáciu do telefónu. A nakoniec nič z toho nebolo. Takže naozaj som celkom akože dosť toho sklamaný, že som takú diaľku prešiel. Dokonca som hľadal ešte free Wi-Fi, aby som to vôbec mohol stiahnuť. A ešte som si aj dobil data v mlynoch a nič z toho. Takže nič sa nedá delať, kájo. Takže týmto by to bolo z mojej strany všetko. Ak by ste chceli viac takýchto vlogov, určite nezabudnite plesknúť like. Pokiaľ si tu nový, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber. Smash the like button, bracho, a vidíme sa pri nejakom ďalšom vlogu.